Pešia zóna v Pezinku ožila v piatok 19. júla umením. Hudba, obrazy, priestorové objekty, toto všetko ponúklo podujatie Umenie mesta Galéria ulice, ktorú zorganizovalo občianske združenie Mladý Pezinok spoločne s mestom Pezinok. Tento projekt je vlastne o tej iniciatíve zapojiť rôznych mladých umelcov a vlastne vytvoriť ako keby ten priestor k ich sebarealizácii a spoznávaní vlastne ako keby mesta, ako vo verejného priestoru ako formy predstavovania, vystavovania, angažovania sa. Zámerom podujatia bolo preniesť umenie z galérií do verejného priestoru, bližšie k ľuďom a ich každodennosti, čo sa aj podarilo. Mladí kreatívci tak mali možnosť o svojich dielach hovoriť a diskutovať aj s okolo idúcimi. Ja sa venujem malbe najmä, ale venujem sa takisto aj fotografii analogovej, ale venujem sa tejto geometrickej abstrakcii vlastne s používaním technických výkresov alebo technických prvkov. Je to veľmi dobré určite, že sa takto môžeme aj tú Pezinku ukázať a vlastne povedať, že sme tu a približiť to tak troška tým ľuďom, že to umenie im je to lepšie ako v tej galérii predsa, lebo aj teraz je vonku teplo, áno, a ľudia vlastne prejdú okolo a ich to nemusí zaujímať, ale vlastne uvidia to a ich to zaujme. Venujem sa takýmto rozprávkam a takým mytologickým bytostiam. Baví ma to, že sa vlastne tam nie je žiadna hranica, že sa môžem akokoľvek farebne vyšantiť a vyhrať s farbami a odtieňami a s motivom, akokoľvek sa mi zapáči a čo ma napadne. No mne sa to veľmi páči, že vlastne nepôjdu ľudia do galérie, ale my galéria pôjdeme von, že tam aj koncerty, tak je to taká príjemná atmosféra a nálada. Je to príjemné veľmi. Okrem obrazov či priestorových výtvorov boli súčasťou podujatia aj rôzne hudobné vystúpenia. She don't believe that I'm exceeding.